Svetoví konzervatívci sa spojili pod taktovkou Viktora Orbána. Dobrý deň. Nedeľa 22. marca 2026 sa nesie v znamení dozvukov jednej z najvýznamnejších politických udalostí tohto roka v strednej Európe. V sobotu 21. marca sa v Budapešti na pozvanie premiéra Viktora Orbána začala konferencia CPAC Maďarsko. Toto fórum, inšpirované tradičným zhromaždením amerických konzervatívcov, sa v marci 2026 stalo epicentrom globálneho odporu voči progresívnej agende a bruselskému centralizmu. Budapešť opäť potvrdila svoju rolu intelektuálneho a politického prístavu pre politikov, ktorí hľadajú alternatívu k súčasnému smerovaniu Západu. S viac ako 600 zahraničnými hostiami z 51 krajín sveta išlo o doteraz najväčšie podujatie svojho druhu na európskej pôde. Hviezdne obsadenie od Washingtonu po Buenos Aires. Zoznam rečníkov na CPAC 2026 čítal mená, ktoré hýbu svetovou politikou. Medzi najvýznamnejších hostí patrili americkí kongresmani Andy Harris a Russ Fulcher, ktorí priniesli posolstvo z konzervatívneho krídla USA. Ich účasť podčiarkuje silnejúce spojenectvo medzi maďarskou vládou a americkými republikánmi, ktorí v Budapešti vidia modelový príklad úspešnej konzervatívnej politiky. Skutočnou senzáciou však bol argentínsky prezident Javier Milei. Muž, ktorý so svojou motorovou pílou radikálne osekáva štátny aparát v Argentíne, sa stal miláčikom publika. Milei v Budapešti vyhlásil, že sloboda a rodina sú jediné piliere, ktoré dokážu zachrániť západnú civilizáciu pred úpadkom. K nemu sa pridal aj poľský expremiér Mateusz Morawiecký, ktorý zdôraznil potrebu silnej V4 a suverénnych národných štátov v rámci Európskej únie. Dráma v zákulisí, Babišov náhly návrat do Prahy. Podujatie sa však nezaobišlo bez dramatických momentov, ktoré nesúviseli s politickými prejavmi. Na ceste do Budapešti bol aj český expremiér a líder hnutia ANO Andrej Babiš. Ten však do maďarskej metropoly nedorazil. Podľa agentúry APA sa Babiš musel náhle vrátiť do Prahy po tom, čo sa dozvedel o vážnom podozrení z plánovaného teroristického útoku v Českej republike. Tento moment vniesol do atmosféry summitu mrazivú pripomienku, že kým politici debatujú o hodnotách, bezpečnosť v srdci Európy zostáva krehká. Babišov návrat bol vnímaný ako zodpovedné gesto lídra, ktorý v čase národného ohrozenia uprednostnil bezpečnosť domova pred medzinárodným pódium. Hlavné témy rodina, suverenita a mier. Konferencia CPAC 2026 nebola len o rečnení, ale o definovaní stratégie pre nadchádzajúce roky. Viktor Orbán vo svojom otváracom prejave jasne pomenoval nepriateľov konzervatívneho hnutia. Nekontrolovanú migráciu, genderovú ideológiu a snahu Bruselu o federatívnu Európu. Rečníci sa zhodli na tom, že rok 2026 je rokom veľkého návratu. Zdôrazňovali, že konzervatívne sily musia byť jednotné, ak chcú uspieť v súboji s globálnymi elitami. Práve spojenie amerického pragmatizmu, latinsko-amerického temperamentu reprezentovaného Mileim a stredoeurópskej skúsenosti s totalitou vytvorilo v Budapešti unikátny mix, ktorý má ambíciu ovplyvniť aj nadchádzajúce voľby v kľúčových krajinách sveta. Budapešť ako geopolitický maják. Pre Slovensko a našich susedov je CPAC 2026 dôležitým signálom. Ukazuje, že politika suverenity a ochrany národných záujmov nie je izolovaným javom, ale globálnym trendom. Účasť toľkých delegácií potvrdzuje, že Viktor Orbán úspešne vybudoval platformu, kde sa stretávajú sily, ktoré odmietajú progresívny diktát. Hoci nečakaná hrozba v Česku odstrihla Andreja Babiša od účasti, posolstvo samitu zostáva jasné. Konzervatívny blok je dnes silnejší, organizovanejší a odhodlanejší než kedykoľvek predtým. Budapešť sa v marci 2026 stala mestom, kde sa začal písať nový príbeh pre pravicovú politiku na oboch stranách Atlantiku. Výzva k diskusii. Čo si o tom myslíte? Summit CPAC v Budapešti vyvoláva vášnivé debaty. Rád by som počul váš názor na toto zhromaždenie.
Je Viktor Orbán skutočným lídrom globálneho konzervatívneho hnutia, alebo je táto konferencia len PR podujatím pre obmedzený okruh politikov? Napíšte mi svoje názory dolu do komentárov. Čítam každú vašu reakciu. Je Budapešť skutočne hlavným mestom odporu voči progresivizmu?